Milí priatelia, sledujete ďalšie vydanie LVL Lama po LV, je to moja najobľúbenejšia značka. Si ma zamotal, že už ješ láskové lamu. Bam, šarty, kokoľvek, pri druhej epizóde Level Lama so Saifom, show pre progamerov. Ukazujeme vám proste, jak máte hrať hry, jak sa zlepšovať a vždycky si niečo z toho odnesiete. Väčšinou to je plač a dokrcate sa z toho, jak je to zlé, ale je to v pohode. Dneska ideme predstaviť Forzu. Ty kokos, Forzu, o tom som inak veľa počul, že je to jedna z najlepších takže driverských hier. Forza Motorsport 6. Je tá verzia, ktorú hráme práve Kali teraz. No, naštudovali sme si to. Ty si kto? Ja som to smutné Subaru tam hore a ty máš akože hneď Ferrari 2014. Risi Competition ze Italia, že tu mám. Takže je to úplne fér, pomená to. Ale počkaj, ja mám rental, ja mám požičané auto. A fakt to máš rentala. Ale tak aspoň ja vlastním auto, tak som na tom lepšia. Dobre. Pomeň na to. Poď. Kukatko. Subaru ťa dá. Jak? Subaru ťa dá. Ja neviem, čím mám ísť. Som sa rozprával asi nejakú. Čím mám ísť. Brzda je toto druhé zadné. Dobre. Okay? Si nabrifovaný. Daj! Čo sa dá? Poď to vysvetlu. Vieš toľko, čo ja teraz? Cúvam. Jak sa cúva? Musíš držať brzdu. Yeah. Yes, mám konečne šancu teda dobehnúť. Bič! Yes! No! Som ti spravil šutý, že? Som ťa otočil. Ja idem dozadu, pôjdem celý čas dozadu. A tak s tým tvojim pôjdeš dozadu, tak idem to aj s môjim dopredu. Akože nechcem kritizovať Subaru, že to je impreza, neviem čo to je. Tak, prdele. Áno! Yes, som už druhý kole. Čo? No aj ty. Mal si tak 500 metrov za mnou. Nie! Nie! A to si sa nedá porovnávať sila auta! Zakázal by som tieto rentály, nech si počítať niečo ma. Ja si budem pohľad, počkaj, jedem realisticky. Ne, to nie je realisticky. Nech som v kabíne! Chcete, že sa nedá byť v kabíne? Si v kabíne teraz, ne? Teraz som pod autom, mi šúchal hlavou betón. Nie! Aspoň, hej, konečne mu vyzerá dobre. Ne? Konečne mu máš hlavu. Prdele! Konečne mu máš. Svetý Ježiš! Ne! Poď! Áno. Ježiš, ja som nabúral. Svetý Ježiš dal šancu mne ťa dobehnúť. Počkaj. Ježiš, ja som si myslel, že toto nespravím. Ježiško, ďakujem ti veľmi pekne. Čiže má to teraz super, je... ale boj to hrať. Neviem, ale prestal som hrať na chvíľku. No tak asi už nehrávaš, či? Ja idem ďalej. To by mal byť cieľ. Ja len to čakal, kým... Prečo ty ešte zavodíš a už... Ja nezavodím. Dobre, už som sa tešil, že ty máš ešte jedno kolo pred sebou. Či ti šíbe, ja som vyhral. Ja len to čakalo na mňa. Forza Motorsport 6. Ja som hrával jednotku ešte v 76. Kedy ty si sa člnkoval u ocina. Ale prestaň, zase to ono. Ešte 20 rokov. Ty si taká hláška. OK. OK, ja som si vybral. Dobre, počkaj, teraz ja. OK. Ideme, ja idem BMW, lebo mám BMW, takže idem, hej? No! Obávam sa, že rozbijeme Prahu. Sorry, bratři Češi, že vám Václav trošku vybrousíme zla Ferrari. Ale myslím, že sú radi, že ľudia pod barakom také auta, ty kokos. Počkaj! Pomeň na to! Ja som kde? Ja som hore! Ty si hore! OK, got it! Ty si teraz hore! Čo aj, prečo si tak rýchlo vyštartoval? Lebo mám dobré auto. Yes! Toto je auto, toto není... Subaru! Close Subaru! Som ti zdrhla! Ja idem... Čo? Počkaj, tak to ešte zasunieme. A Saifa! Vítajte späť po rekonštrukcii našej scény. Kebyže to Saifa nežhodí ešte raz, už mám vyhratý závod. Tak ale kúkne, jak som tam lanko dal. Toto bol útok. To ešte zasuniem. Poďme na to! Yes! Teraz som zabudol, jak sa to ovláda. Asi som nabral všetky kužele. A teraz som roztržitý, som narazil. Vidím ťa späť ako. Počkaj, toto ma baví. Moje slabiny, chceš to abecedne? No poď. ABS. BSA. Bugatti. Ja neviem hovoriť. Prečo mi nezatáča? Sústrediť. Prečo mi nezatáča? Aha, lebo sme vyhrali. Je to jedna, čo plakáš? Asi budeme musieť rozhodnúť. No, povedať niečo, ešte rýchle. Dobre. Je veľmi zaujímavé. Tu som si išiel povedať, že máme rovnakú trať, ale došlo mi, že trate boli rovnaké celý čas. Máme rovnaké auto, dobrú trať, jedno kolo. Let's do it! Kde som ja? Ktorý som ja? Ja som hore, hej? No, ja som dole, áno. No, ja som hore. OK, ja som dole. Kde si, ktorý si ty? Myslím, že dáme to až toľko. Doprava! Ja nemám tam žiadnu asistenciu. Ani ja.
To Kelu! To je závod. Počkej, ja neviem sa držať normálne na trati. Tisíc ročia. Chlapci! Ani ja? Vôbec. Musíme spomalovať. Brzdí do zákrut. Rada. Ale máš... čím ty sa brzdí? Ja len Nehovor mi, že doteraz si nebrzdil. Toto zadne. Ja len nepridávam. Ty kokos, toto ja neviem hrať. Yes! Roviny! Po kúku prídeš do mojej pasáže, teraz som zakrýt, úplne som začal jasať. Jedna minúta? No, mám minútu záznamu, točíme na filmy, my držíme staré médiá a dochádza nám film. Máme poslednú minútu dnešného záznamu, rýchle. Hra! Ne, to je mám na mi mami! Ja mám new badge unlocked, kamoško. No, to je za to, že... Aspoň som... nejaký úspech dneska prišiel. Ja, to je za to, že som im pokosil trávnik. New Fernando Juanes Benitan, no good gardener. Ale pozri sa, kde som ja, ty si už tu bol? Chcem totiž, ja už neviem, ja už neviem. Zviasť tvoju pozornosť, že... No akože, keď to budete hrať, tak úprimne vám hovoríme, že Nürburgring je asi najnudnejší okruh, aký vôbec sme dnes hrali. Možno keď vás je viac tak dvaja a fakt, že sa vidíte, tak to je zábavné, ale keď sa nevidíte a ste dvaja, alebo dvaja si želáte cieľ, tak... Rovina! Toto je ono! Kde? Toto je moje, o chvíľku prídeš na to a pozeraj, ja nič nerobím. To ide. Tuto mám dobrý čas na tejto rovine. Ja sa pozerám potom na to, čo... Tuto idem jak profik. Koľko idem? Idem 175 mil v hodine a rýchle, že to nejde. Yes! Prdele, teraz som sa tam pozeral. Akože ja by som počkal ťa reálne pre tú cieľovú čiaru, ale... Hej, je to milé od teba. A myslím, veľmi si to vážim, ale naozaj nemusím. Ja to chápem. Počkaj, kto si vychutnám. A už ide sám. A to pilo. A tak musím počkať na to, kým dohrám. Počkaj, tak to už... Ja som tam... Za 7 minút som tam. Dobre, vidíme sa. Si tam! Yes! Koľko nám to dal 20 minút čas? Zdá sa mi? No, Nürburgring nás nejak zvlášť, nekože nepadne. A sklamal svojou dĺžkou? Bolo to strašne dlhé, ale sú tam super iné okruhy, takže... OK, diváci, koniec druhej LEVLE LAMA, jak hovoriť. Ak sa mi niekto páčilo, hoďte like! My so Sajfom sa na vás tešíme na budúce a ďalší diel bude Halo. Halo 5, takže ja som si vymyslel taký pozdrav na záver, ako sa lúči. Konečne. No, vo svojich videách. Doma si trénoval prvý. No jasné, počkaj. No, super. Ja sa si rozplačil. Váša! Ole, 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 ole.